Čekaj, teba možno... Jep, nice. Ja som počul výstrel, no vieš. Easy. Dobre, či sa jebol. Jak odletel. Čau, už strašne dlho nebolo CS-ko, tak nám s chalami napadlo, že si dáme nejaké to mini Inferno 2v2 proti sebe a spravím z toho zostrih. Dosť ma to bavilo hrať, dúfam, že aj tebe to bude baviť pozerať. A asi enjoy. No chlapci, good luck. Počkaj, čo je sranda? Jakub, toto spolne by dobrá vec. Toto je veľa dobrá vec. Ideš kde? Idem B. Počkaj, ja mám ani Doriti, teraz pôjdu jedným B. Jaká blbosť táto mapa? Kámo, to nejde. Čo bolo za kolo? Tam či tam? Ja idem tam. Ok, ja idem tam. Ja idem sem. A ideš tam, takže ideme sem tam. Niekto uporil. Aj on mal nohu, jebem na to. Obi dvaja mali. On už 48, boha, jebem na to. Si mal dorkovnice, jo, dobré. To sa aj bomba dá plentovať. Jo, normálne to je, normálne to je klasický kompeťák. Info? A dve HPčka, dve HPčka na Ačku, na balkóne. Na balkóne má dve HPčka, ja tebo možno. Jop, nice. Nedostal hit? Bo to frustrelil som. Ne, u mňa sa, u mňa sa nestrelil. Ja som počul výstrel, môj vieš. Easy. Dobre, či sa jebol. Jak odletel. OK, to som zvedavý na to, takže to chceš využiť. To je ako dosť tak... Vidíš, že sa majú rovnaké nápady, čo ti jebe. Kopíruješ, kokotku. A fakt? Si robíš prdel, Juro. To fakt, Juro? Ja som myslel, že tam budeš v tom aute, tak som tam vyšiel. Ty koko. Ha, to nestihol. Nestihol sa vybrať shotgunu. Ty vole, to je väčšie, jak táto mapa. To mu ver. Vypoko ešte. Dobre, ideme. Na Ačku by dva, nasaďte. Defizuje. Ninja. On má noskopol, hej? OK. Bol nalepený trošku. Ty kurva, má 5 HP v pite, 5 HP v pite. Nice. Tak ľahké to nebude. Tak ľahké to nebude. Mal si spreta vypo. Ja, nie. Týmto hraj. Ty vole. Kod oheň! To by to hral. Ty si to fakt dohorel. Ten priestor je tak úzký, že som sa stakol o stenu. Do piče, prečo hráte SMGčka? Ktorý mi je bomba? Minus 80. Kamo, on má 20 HP. Videl ste. Nice. Malé SMGčka, minus 50. Koda. To si nemusel, co mám počítať. Kurva. Toto je pod plantek. Za toto, ale mi sa to páči jeden spot na tom Bčku docela, lebo... Idem na long range. To je long range? Má 7-9 HP má. Dostal 7 hitov. Aj, kde som bol? Kde som bol? Kde som bol? Ja, že som vyšiel kofiny a zrejme som bol na sajte. Počkaj, ja neviem, čáme. Ja vyskúšam toto. 91 z 7 dostal. Mega ťažko sa tu kryjú, ono je. Čo je za AP má? Ale, on je dole, on je dole. Lásko 6. Ale tunuli, on je tunuli. Oh, shit. Oh, shit. Ja som nevedel, že tie zabradla nefungujú. Zabradla nefungujú, no presne. Poď, Juro, ideme. Má hit, má 8 HP, Juro má 8 HP. Juro má full HP, čo? Koko, jak sa cel zlakol. Neboj.
Neboj. Ja som bez peňazí teraz. Aj ty? Dori ti. A ja. Koľko je to? 6-5? Nemal, to si nemal hovoriť. Nemal. Poď ráha. Go, let's go! Oh shit. Ale vieš to, že až keď taký kúsok, že by dáš čo? Mám minus 50. A mu noskopne hlavu, ty vole. Ne, kurva, len tu je našovali bečko. Oči, len tu je našovali bečko. Vyhosal tam napravo, napravo. Ty vole. Bomba? Až, minus 85. Spravíš krok a počujú ťa na druhom spávne. V piči. Za mnou, za mnou, za mnou. Á, pekne. Ten ti dal jakú. Čo ja s brokou nesom v tiske, keď zadrbám tak nič. Ježiš, počka, sorry, to je komp, no, to je kompet. To je kompet. Sorry. Nevadí, kto, čo to je, čo to je. Mám, poď. Hori. On uhrel. Hori. Tak sa nedalo nikde pohnúť. On bol ešte vandri ten koko zase. One shot. Ja, kúkam mi. Plentuj. Stefizu. Nie! Ja som sa zlákol. A ja. Slovo vyšlo z toho, jak sa zlákol. Áno. No. Toto... Táto Gana podľa mňa má veľký potenciál. Pravda. Tak prijebno. Oh, dosral som sa. To bolo rýchlo. To je veľmi toľko dostrel. Čo ho? Jo, v živote ma nevidel. Pochopil si, ja som nevidel, čo sa stalo. Ja som tak nevidel, že tam bude prokvita. Dobre. Kámo, s brokovní sú na ďalku, vieš to? Kapíš? V tomto mode, ako tie brokovnice fakt sú akože... Jediná. Jo. To má niekto vypušť na náladu. Bombovú. Ježiši Kriste, ja som mohol takto zomrieť. Shotgun má. Poď! Lepší fire rate! To je ono. Ale Jakuba som zelo spokojný. Hoď po mne niečo. To stačí. Dobre, táto brokovica je na piču, sodovka. Má 20 HP v vapoch. Kurva. Znova vypa. Ja sa cíkaj tak zlaknem toho kosta. Nechápu postov vypo na tejto mape. Ani neskúšaj. Ani neskúšaj. A prečo to hra vypom? Ja čo ti poviem? Ačko sú. A ja som. Jak som ťa netrafil, mi vysvetli? Neviem. Aby... Kurva, jak si sa... Ja som sa zlákol, jak som sa zasmial. Yes. Ty tam mohol vidieť. Áno, mohol si vytlmiť. Oh, nice. Come on, či nosko pri hlavu. Á, cvok je tu, náčko je cvok. Nice. Kokos. Spawn. Slovo, jaký klad. Vypálili mi čučo riedky. Kamo, koľko granátov? 20? Ďakujem, do 4 ideme na. Plant? Ten druhý sa tam kade zobral. Na 10, banán. Nalovo. Asi. O tebe nevie, let's go. O tebe nevie.
Czemu krybambu? O nie, wie, synaczku. Chodź ten granat. Dobra, chodź, idziesz. Kolo Hibola! Hibola. To było close jak se winie. Szkoda. Kurwa. Nie, ja to prawie zagrałem. To te pocyki nieko zabijesz na mnie, a zrazu usił na pribarelo za chwilku, na aczku. No, nie bijmy. Czekaj, bo. Skadział. Co za dół? Kokos. Bergamo. Minus 2 na jedną. Ja na beczku idzie mu rychodę szybta. Na aczku. Takie mam jedną kudni, że sprawim. To się skurwę na... Toto, co to jest, mory? Studnia. Ja sam nie byłem na studni. Ja? Ale ja sam sam tak kolo studnił. Idem výhradu taktiku, jak sa hovorí. Je to remíza, už mi to je jedno. Sorry. Jak to, že ja netrafím? Obidva na bečku, obidva bude na bečku, jedna šo. GG. Dobre, Joši, ja budem musieť, lebo ráno stávam. Jak to, kurva, ja netrafím. Jakub, dobro si dostal. Chodí do piče. To bola výborná, dobre si dal. Ľubí sa mi to. Jo, dáme, sú ešte ďalšie mapy. Ja je Newka napríklad, taká tá trajina, tie tu, no. Môžeme niekedy iná. Dík za hry, chalani. Majte sa, čaute. Tak síce sme nevyhrali, ale strašne ma to bavilo hrať. Dúfam, že aj teba to bavilo pozerať. Ak áno, nezabudni dať like, odber, pozrieť si nejaké ďalšie videá, prísť na streamy a zatiaľ čau.